Mladí ľudia majú strach z budúcnosti. Dáta z prieskumu portálu LinkedIn hovoria, že obdobím, ktoré sa nazýva aj kríza mladého veku, si prejde 75% mladých vo veku od 25 do 33 rokov. Viac sa o tom teraz porozprávame so psychologičkou Silviou Langerman. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem. Ako sa kríza mladého veku prejavuje? Prejavuje sa u každého trošku inak, ale tak, čo sú také nosné prvky, alebo s čím môžeme rátať, je taký nepokoj, taký vnútorný stav nerozhodnosti, úzkosti, čo so mnou, kto som, čo by som mal robiť, ako fungujem, čo so svojím životom, takéto nejaké neistoty, úzkostné stavy, ktoré môžu prechádzať aj do veľmi takých akoby silnejších emočných prejavov. Keď sme teda povedali, že ide o mladých vo veku od 25 do 33 rokov, tak takéto pocity, ktoré ste aj vymenovali, viac menej máva každý v tom veku, lebo je to obdobie, ktoré nejak rozhoduje, čo budeme v živote robiť a akým smerom pôjdeme. Tak v čom je to v dnešnej dobe možno iné? Možno v tom, že to pomenúvávame. Ako prvýkrát, myslím si, že v roku 2001 k tomu vyšla kniha, kde sa tento pojem vôbec nazýval niečo ako kríza štvrtinu nášho života a špeciálne výzvy mladých ľudí medzi 20 a 30 rokom života. Myslím si, že to bolo vždy. Ale teraz to je už pomenované a zároveň máme obrovské množstvo informácií, možností a nie je to úplne tak, ako mali naši rodičia, že mali tak trošku predurčené alebo jasné, že kam pôjdu, prípadne mali oveľa menej možností, čo so svojím životom. Teraz už máme tak veľa možností, že to vlastne vytvára tú krízu. Často ale tí starší rozprávajú, že dnešní mladí nemajú dôvod takto sa cítiť a zase hovoria, že veď oni to mali ťažšie tým, že nemali toľko možností. Tak považujete túto reakciu za správnu? Majú pravdu? Ja považujem všeobecne za nesprávne, keď niekto povie, že to tak sa nemá ten druhý cítiť. My nikdy nevieme, ako sa ten druhý cíti, takže povedať, že to niekto má horšie alebo lepšie, tak to je úplne nezmysel, ale nepomáha nám to. Tí starší, napríklad naši starí rodičia vôbec nevedia ani predstaviť, čo prežívajú títo mladí a títo mladí si nevedia predstaviť, čo prežívali naši starí rodičia. Takže je to samozrejme nezmysel. Čiže nie je dobré to hádzať ako keby na jednu ani na druhú stranu, jednoducho sa rozprávať o tých pocitoch, ktoré máme bez ohľadu na to, v akej dobe sa diali alebo dejú. Keď ste povedali, že v roku 2011 vyšla kniha. 2001, myslím. 2001 vyšla kniha, to už je pomerne dávno, tak je už aj tento pojem kríza mladého veku ustálený pojem v psychológii? Nie je ustálený pojem, ale čoraz častejšie sa používa. Používame to kríza dvadsiatníkov, kríza štvrtinového života, kríza mladého veku a rôznymi spôsobmi, ale čoraz častejšie sa vlastne diskutuje o tom a prejavuje sa tento pojem. Poďme si teda pozrieť na tie dôvody, prečo sa tí dnešní môžu tak cítiť, aj keď ste už ich tak aj častočne aj pomenovali. Tá súčasná doba vyvíja veľký tlak na nás všetkých, bez ohľadu na to, koľko máme rokov. Vyžaduje si 100% výkon v práci. A zároveň, ale najmä v tom mladom veku, by sme mali ako si spĺňať očakávania od nášho okolia, kedy a ako si založiť rodinu. Tak ako si zachovať odstup od takýchto očakávaní? Fíha, toto je náročná otázka, ako si zachovať odstup všeobecne. Hlavne zaoberať sa so sebou. Kto som? Čo mňa baví, kde sa cítim naplnený. Trošku si nechať ten čas a priestor. Ja veľmi často hovorím aj našim klientom, že keď mám pocit tlaku, tak proste nemôžeme robiť rozhodnutia. To je skoro vždy nesprávne rozhodnutie. Takže keď je táto kríza, tak spomaliť, práve že neísť proti tým veľkým vodám, ktoré v sebe cítime, ale tak trošku si sadnúť, užiť si ten moment, uvažovať nad tým, že čo sa mi v mojom živote doteraz páčilo, čo fungovalo, ako si chcem predstavovať môj život ďalej. Možno si uvedomovať aj to, že čo chcem ja, čo chcú moji rodičia, čo je moderné, čo sa očakáva, čo je pre mňa vlastne v živote naozaj hodnota. Takto ako keby môžem to urobiť aj sám, môžem to urobiť aj veľmi vedomým rodičom napríklad, ak mám rodiča, ktorý nebude hovoriť, že ale aj ja som to mala, som tu neplakal do vankúša. A môže samozrejme pomôcť coach, môže psychológ pomôcť, kariérny poradca pomôcť, alebo aj dobrí priatelia. Lebo do akej miery teda možno brať tie rady rodičov a okolia? Tí to nemusia myslieť zle, keď od nás vyžadujú, aby sme si napríklad už založili rodinu, aj keď my to tak v tej chvíli nemusíme úplne cítiť. Tak do akej miery brať tú dobrú radu? Ako ju odhadnúť, že toto je dobrá rada, ktorá mi pomôže v tom rozhodovaní? A do akej miery pozerať sa a upriamovať pozornosť na tie moje pocity, na nejakú moju intuíciu?
Teraz budem hovoriť tak, čo je vyslovene môj názor. Okay? Že ako ja pracujem s mojimi študentmi alebo deťmi a klientmi, že berme radu od tej osoby, ktorá naozaj žije taký život, že by sme chceli žiť podobný. Alebo je nám príkladom, že sa nám páči to, ako on funguje. A mnohokrát zistíme, že vlastne radia práve tí ľudia, ktorým to nevyšlo. Ktorí nám hovoria o tom, ako by sme mali v manželstve fungovať, ako by sme si mali založiť rodinu a nevyšlo im to, alebo nežijú šťastne, že skúsme toto zvážiť, že či naozaj sa chceme podobať na tú osobu, ktorá nám radí. A zároveň taká sekundárna vec, že skúsme uvažovať nad tým, že čo z toho tá osoba má, ktorá nám radí. Či chce teda už mať vnúča, alebo naozaj má nejaké skúsenosti, ktoré by možno mohli byť pre nás inšpirujúce, ale zároveň si myslím, že radiť niekomu, kedy sa má ženiť, vydávať, mať dieťa, je veľmi silný akoby taký, zásah do súkromia. Myslím si, že ak si uvedomíme, že to je každého veľmi intimné rozhodnutie a nie je tu ten správny vek, kedy mať a nemať dieťa, že by sme to asi my, rodičia, nemali takto tlačiť na našich. Vy ste povedali, že jeden z tých problémov, prečo sa títo dnešní mladí môžu takto cítiť, je aj to množstvo možností, ktoré majú. Takže na tú psychiku to funguje. Takže čím viac možností, tým možno aj ťažšie rozhodovanie. Vy ako koučka viete dať aj možno nejaký návod, ako si vyselektovať tie možnosti a ako sa potom možno vedieť správne rozhodnúť? Neviem, či je to návod, ale pracujeme tak, že uvedomme si, že vlastne mať možnosti je skvelé. A zamyslíme sa nad tým, že podľa čoho by sme si chceli vyberať medzi týmito možnosťami. A na tomto vlastne pracujeme s mladými alebo aj staršími ľuďmi. Môžete povedať možno aj nejaké konkrétne prípady z vašej praxe, kde ste sa stretli s takýmto mladým človekom, ktorý sa nevedel nejako pohnúť, rozhodoval sa, nevedel sa rozhodnúť. Ako ste mu pomohli? Ako to dopadlo? Máme mnoho. Každý týždeň máme takýchto ľudí, ktorí prídu. Väčšinou sú tu vysokoškoláci alebo ľudia, ktorí skončili strednú školu a dočasne sa niekde zamestnali, že či majú vycestovať, či majú pokračovať v rodinnej firme, či si majú založiť živnosť, alebo ostať v obore, lebo napríklad to nie je dobre zaplatené, ale páči sa im to. Veľmi často máme napríklad učiteľov, ktorí majú takú akoby hodnotovú krízu, že skončila som pedagogickú, je to nedobre zaplatené, ale milujem to robiť, čo so mnou. Ja teraz môžem povedať z minulého týždňa taká pani, ktorá u nás bola a hovorila presne o tom, či má vycestovať a nakoniec sa rozhodla, že nie. Že ostane a zamestná sa, lebo dostala vynikajúcu ponuku a tak zvážila, že asi aj ten svet môže vidieť neskôr, ale najprv nazbiera nejaké skúsenosti, ale máme x ľudí, ktorí vycestujú, odídu cestovať, urobia si voľno, bojujú napríklad s rodinami, ktorí to nechápu, nerozumejú, že veľmi rôznorodé to je. Ďakujeme veľmi pekne, že ste nám o tejto téme prišli porozprávať do nášho štúdia. Našou hostkou bola psychologička Silvia Langerman. Ďakujem veľmi pekne.